4, Lázer Rebeka. Na 3. mieste pretekárka maďarského EVZ klubu Šebestein Šáron. Pred chvíľou, pred hodinkou vysadila na skipe junior. Na 4. mieste pretekárka číslo 5, Mošor Maďar Ováru, Božkaj Palma. Odštartovaný aj pretek číslo 52, Vojský Vžiačky Staršie, kde vidíme 6 otázky Mošor Maďar Ováru, a to číslo 4, Korto Kritica, číslo Brenda, číslo 8, Esi Regina a Maróci Eva. Spolu s nimi bola odštartovaná párová Jirka Žiakov starších. Ich pretek sa troška skomplikoval, takže idú v tomto závode a budú zvlášť vyhodnotení. Jednak budú zaradení časom do svojej kategórie a zvlášť ohodnotení medailami, aby chlapci nemali zlé spomienky na dnešnú regatu. Takže vidíme párovú štyrku s kormidelníkom z Viedne, krásnym dlhým tempom. Samozrejme dvojsky utiekli pohodne, ale dievčatá, staršie žiačky z Mošoru takisto bojujú o svoje medailičky. Kamerad, let's meet the get gas! Down, zieh durch! Geht schon, zieh durch! Los geht's! Timon! Takže párovka z Viedne, Pirát Viedeň je v cieli, majú svoj čas,